Dobrý deň. Nedávno sme diskutovali o zákaze predaja v nedeľu, aby si ľudia mohli aspoň v posledný deň v týždni oddychnúť. A pamätáme si slávny výrok predsedu SAS Richarda Sulíka, že on chce, aby obchody boli otvorené aj v nedeľu, aby si mohol kúpiť teplé rožky. Takýto názor je síce antisociálny, ale dá sa priradiť k liberálom, ktorí sú totálne sebeckí a ktorých osud druhých nikdy netrápil. Pred pár dňami ale šéfka poslaneckého klubu SAS pani Zemanová odkázala ľuďom starším ako 65 rokov, že nemajú rátať s očkovaním proti covidu, lebo už nevytvárajú žiadne ekonomické hodnoty. V tomto vyhlásení je všetko zlé, čo sa môže stretnúť v hlave zlého človeka. Toto už nie je ani antisociálne, ani liberálne. Toto je fašistické. V táboroch smrti tiež ľudí rozdeľovali. Ty ešte vládzeš robiť? Budeš preto chvíľku žiť. Ty už nevlázeš a pôjdeš rovno na smrť. V normálnej spoločnosti, ale žiaľ, my ju už normálnu nemáme, by ľudia takúto ženu vyhnali z parlamentu lopatami. Takže, liberáli, sebci, kaviarenskí pohľači, dobre počúvajte. Keby ľudia, ktorí majú dnes nad 65 rokov, celý život nerobili, neplatili dane a odvody, nemali by ste mnohí ani kde bývať, ani po čom chodiť. Ľudia nad 65 rokov patria do rizikovej kategórie a starostlivosť o nich nie je charita alebo samaritánstvo. Je to naša povinnosť a oni majú na to plné právo. A vytvárajú hodnoty aj v dôchodkovom veku. Keby ste sa neváľali len po kaviarniach a nemudrovali, vedeli by ste, že tvoria tzv. Striebornú ekonomiku. Sú významným prvkom stability, spotreby, starajú sa o vnúčence, tvoria naše okolie a mnohí z nich podávajú aj pracovné výkony, o ktorých sa vám ani nesníva. Vám, liberálnym povaľačom, sú samozrejme len na príťaž, lebo si myslíte, že zo svojho im platíte dôchodky a zdravotnú starostlivosť. Nakoniec ste to potvrdili aj tým, že ste im zrušili 13. dôchodok vo výške 460 eur, ktorý mali dostať na základe platného zákona v decembri minulého roku. Prestaňte preto urážať dôchodcov a radšej sa venujte témam, ktoré sú pre vás, liberálov, tak strašne životne dôležité, ako napríklad legalizácii drog, či diskusiám, či má byť okrem pánskeho a dámskeho vecka aj tretie, pre toho, kto nevie, či je mužom alebo ženou.